Rada by som vás privítala na tomto dvojizbovom byte s balkónom, ktorý má vynikajúcu dispozíciu. Takisto sme si pre vás pripravili niekoľko návrhov vizualizácií, ako by ste si byt mohli zariadiť podľa vlastných predstav, tak ak ste zvedaví, poďme sa spolu pozrieť. Dvojizbový byt má výmeru 43,7 m štvorcového plus balkón 2,8 m štvorcového a pivnica 1,7 m štvorcového. Bytový dom bol kolaudovaný tento rok. Byt sa nachádza na 4. poschodí, má dve nepriechodné izby a kúpeľňu s toaletou. Obývacia izba je spojená s kuchyňou s východom na balkón. Byt sa predáva v štandarde, čo ponúka možnosť zariadiť si byt úplne podľa svojich predstav. Má taktiež predprípravu na klimatizáciu, čiže ak ste fanúšikom skôr nižšej teploty, je možnosť si ju zadovážiť. Areál je práve otvorená mestská materská škôlka, čo určite ocení každý rodič s malým dieťaťom. V pešej dostupnosti sa nachádza kompletná občianska vybavenosť, vrátane nákupného centra Avion, Korzo, Faros či nedaleké letisko. K bytu prislúcha aj klasická pivnica, možnosť dokúpiť garážové parkovacie miesto za 10 000 eur. Nedaleko nová zastávka MHD, ktorá vás spojí s ostatnými mestskými časťami. Ako sa vám byt páčil? Vyhovuje vám? Ak áno, rada sa s vami stretnem na osobnej obliadke. Moje meno je Eva Krupová, pracujem pre TU Reality a už teraz sa teším na naše spoločné stretnutie.